V tomto videu si predstavíme produkt firmy Safe Living Technologies. Ide o merač s názvom Safe & Sound Pro Millimeter Wave, ktorý meria v pásme 20 až 40 GHz. K prístroju sa dodáva kvázi všesmerová anténa. Plus táto hornová anténa, prípadne mne sa viac páči názov trúbková alebo lieviková. Dnes sa s týmto meračom prejdeme po Bratislave a zistíme, čo je tu možné zachytiť. Napriek tomu, že u nás zatiaľ mobilné siete 5. generácie nepoužívajú milimetrové vlny, na ktoré je tento merač primárne určený, našli sme niekoľko veľmi zaujímavých aplikácií, na ktoré merač reaguje. V prvom rade vozidlá. Tie najnovšie, vyššie triedy, sú vybavené radarovými systémami pracujúcimi v bezlicenčnom pásme na frekvencii 24 GHz. Fungujú predovšetkým na krátke až stredné vzdialenosti v rámci pokročilých asistenčných systémov vodiča pod skratkou ADAS. ADAS systémy umožňujú detekciu mŕtvého uhla, asistenciu pri zmene jazdného pruhu, automatické núdzové brzdenie a funkciu adaptívneho tempomatu. Radar vysiela frekvenčne modulovanú spojitú vlnu a dosah má typicky do 30 až 50 metrov. Prekvapilo nás, že radary niektorých pred nami idúcich vozidiel nás exponujú úrovňou takmer 1000 mikrowattov na metr štvorcový. Popri 24 GHz sa používajú aj 77 GHz radary, ktoré majú väčšie rozlíšenie a ten už náš merač nezachytí. Nám sa podarilo zaznamenať niekoľko rôznych druhov radaru u viacerých značiek vozidiel. Ďalším zo zdrojov milimetrových vln je perimetrické otváranie dvier. V tomto prípade ide o 24 GHz. Automatické otváranie dvier nájdeme v nákupných centrách, na staniciach, v nemocniciach či v hoteloch. Pri prechode cez dvere popod senzor dostávame na okamih už celkom slušnú expozičnú dávku od tisícok až po 100 000 mikrowattov na metr štvorcový. Radiofrekvenčný výkon takéhoto senzora je teda medzi 100 mW až 1 W. Ako to funguje? Senzor umiestnený pod posuvnými dverami neustále vysiela milimetrové vlny na frekvencii 24 GHz. Keď sa osoba alebo objekt pohybuje v detekčnej zóne, vlny sa od neho odrazia. Pohyb spôsobí zmenu frekvencie odrazených vln, tzv. Dopplerov efekt. Senzor túto zmenu detekuje a vyhodnotí ako pohyb. Následne sa vyšle signál do riadiacej jednotky dverí, ktorá aktivuje ich otvorenie. Dverné perimetrické senzory zostávajú aktívne dokonca aj vtedy, keď je otváranie dvier deaktivované, napríklad mimo otváracích chodín obchodu.
Tiež je zaujímavé, že v nákupných centrách sme exponovaní milimetrovými vlnami v relatívne malých dávkach takmer všade, bez ohľadu na to, či sa pohybujeme popri prevádzkach, na eskalátoroch alebo stredom promenády. ...24 GHz rýchlostný radar v obci funguje na princípe merania Dopplerovho posunu elektromagnetických vln, ktoré sa odrážajú od pohybujúcich sa vozidiel. Tento typ radaru je obľúbený v mestských oblastiach pre svoju kompaktnosť, nízku spotrebu a schopnosť presne merať rýchlosť. Typicky sa s nimi môžeme stretnúť pri výjazde do obcí, v okolí škôl, na križovatkách alebo na neprehľadných úsekoch. Ako to funguje? Radar vysiela nepretržitý signál v pásme 24 GHz. Keď sa vozidlo pohybuje smerom k radaru alebo od neho, signál sa odrazí s frekvenčným posunom. Zmena frekvencie je priamo úmerná rýchlosti vozidla. Radar ju vyhodnotí a vypočíta presnú rýchlosť. Niektoré radary dokážu sledovať vozidlá vo viacerých jazdných pruhoch súčasne. Moderné radary kombinujú Dopplerov radar s časovým meraním vzdialenosti, čím zvyšujú presnosť. Môžu byť napájané aj solárnymi článkami. ...24 GHz radarový systém na upozorňovanie na chodcov na prechode funguje tiež na princípe aktívnej detekcie pohybu a polohy osôb pomocou radaru. Je navrhnutý tak, aby spoľahlivo identifikoval chodcov v blízkosti prechodu a aktivoval výstražné prvky, napríklad svetelné signalizácie, bez potreby kamier alebo infračervených senzorov. Ako to funguje? Radar vysiela frekvenčne modulovaný signál. Pohybujúci sa chodci odrážajú signál s Dopplerovým posunom. Radar vypočíta vzdialenosť, rýchlosť a smer pohybu chodca každých približne 50 milisekúnd. Systém rozlíši, či sa osoba nachádza na prechode alebo v čakacej zóne. Radar rozpozná chodcov prichádzajúcich z oboch strán. Radar však neuchováva obrazové dáta, čím chráni súkromie. V kombinácii so semaforom môže systém upraviť dĺžku zeleného signálu podľa počtu chodcov.